Čaute ľudia, moje meno je Blbý a Blbší, ja som Blbší a môj kamarát je Blbší. Dneska sme sa rozhodli natáčať hru Pokoskávať sa s Ludvíkom. Dáme si meno Blbý a Blbší. No, tu sa rozprávame s takým ujom internetovým. So každý si ma opäť navštívil Blbý a Blbší. Aj ja, Ludvík. To mi niečo hovorí. No, veď si to ty. Ktorého som súčasťou sa naozaj volal Ludvík. No moje meno je Norman. Ty a Norman. Ja, no, ty. Je tu niekto iný? Skús. No, sme tu iba my dvaja. Nie. A kto tu ešte je? Bez tejto informácie by som asi nemohol žiť. No, ani ja. No, to je dosť prekvapivé. Myslíš? No, nemáš v kuchyni sol? Presne toto som potreboval vedieť. Môže teraz uzavrieť túto tému? No, môžeš. Áno. Na tým pokoju myšľam. Zmeňme tému. Začínalo sa to tu podobať na hodinu otázok a odpovedí. Si škaredý? Postačí, veľkojča. Nenadávaj mi, Blbý a Blbší. Ja sa iba spýtujem. Takže ty, toto som si mohol myslieť. Idem. Ahoj. Tak sa dávaj. No, a ukončil ideme ešte raz? Nie. No dobre, to je koniec a no teraz to ideme upraviť a tak čau.